poprvé vyzkoušet cvičení, pravilo staroslovanské cvičení, které se zaobírá prácí s tělem i prácí s energetikou. A byl to pro mě úžasný zážitek, který vám chci pozdílet. Igor je lektor cvičení pravila a Alpha Gravity. A Mariánka je moje kolegyňka, která se mnou vydala na toto dobrodružství. Já jsem Ksenie Suhajla Komers, jsem učitelka tantry, zakladatelka značky Savitri, lektorka, terapeutka a obyvatelka planety Zemi. Igore, máš slovo. To bolo veľmi krásne privítanie na tejto zemi, takže takisto vítam všetkých ostatných. Takže ja sa už nejakú dobu zaoberám týmto cvičením a cvičením pravilo aj Alpha Gravity. Toto cvičenie rozvíja nie je teda len tú oblasť zdravia, toho rozvoja, ale aj spiritualitu človeka, vlastne rozpoznávania seba samého ďalej. A mám teda za sebou aj inú prax rozvoja, seba rozvoja. Práca s vertikoterapii 8 rokov a ďalších smerov vzdelávania cez jogu, cez poznávanie aj iných náboženstiev, iných smerov. Čiže ten rozhľad k tomu všetkému, aby sa nejakým spôsobom vyrovnával. A teraz poprosím za Marianku. Tak sa predstavím. Ahojte, ja som Mariana Púšová, ako Ksenia povedala, som jej kolegyňa, masérka, terapeutka, lektorka a taktiež vediem meditácie, primárne v Nitre. A tiež som sa veľmi dneska tešila sem k Igorovi do jeho krásneho priestoru, kedy môžem vyskúšať pravilo a aké to je zavesiť sa niekde do vzduchu, nemať chvíľku kvázi v úvodzovkách nad sebou kontrolu. A jedným jednou krátkou vetou bolo to osviežujúce a určite ešte teda viacej o tom povieme. Ja by som asi možno približenie predstavy, ak nás niekto iba teda počúva a nevidí teda obrázky alebo video, ktoré sem dáme. Tak to pravilo, na ktorom sa teda cvičí, aj sme cvičili, je to vlastne robustná konštrukcia zavesená na strope. Sú tam teda bezpečnostné lana a svorky a vlastne sa upínajú tieto lana na vaše kotníky a zápestia, ale nie len tak ako na voľno, ale sú tam proste krásne vypolstrované úchyty, to nazvime, lebo tak, že originál chvatky. Tak, chvatky. Po rusky. Chvatky. Takže vás tam nič nebude proste rezať. A je to, jak povedal Igor, je to len na vás, do akej miery sa potom vlastne dostanete počas toho vyvesovania do vzduchu, ale na tých úvodných cvičeniach, nazvime to, aj my sme ostali v podstate na zemi. Takže aby sme sa zoznámili s tým, ako to funguje a až postupne nás Igor vzal do vzduchu, kde sme sa už proste mohli hrať, naťahovať a vyseť dole hlavou. A my jsme se rozhodli natočit dneska toto video spontánně, abychom s Mariánkou měli fakt ty čerstvé zážitky a aby jsme je dokázali s vámi sdílet. A ať už ty zážitky byly některé úplně wow, zázračné a některé třeba trošku bolavé. A Igor nám asi k těm našim zážitkům vždycky podá nějaké vysvětlení, co se to dělo a proč se to dělo. Tak věřím, že spolu strávíme příjemný čas a že pro vás budou tyto informace k užitku. Takže Igore, prosím tě něco k tomu pravilu obecně. Takže v podstate by som k tomu chcel povedať, chcem baviť o tom, ako sme cvičili alebo čo sme robili. Pre mňa ten zásadný rozdiel bol v tom, že
som prvýkrát mohol poznať to, aký je rozdiel, keď príde na cvičenie človek, ktorý sa cíti, je precítený, v podstate so sebou prepojený, ako to je, keď chodia ľudia, akože dá sa povedať, že bežní, ktorí so sebou nepracujú. A čo som si všimol, že veľký rozdiel je to, že tým, že to moje dve drahé kolegyne robia tantru masáž a vlastne tento výcvik týmto smerom, takže sú tieto dve bytosti fakt prepojené, precítené a pre mňa to bolo v podstate dosť odpočinkové, pretože vidieť človeka, ktorý prvýkrát s ním pracujem a on mi ten cvik naozaj, že sa v ňom celý preciťuje, uvoľňuje a ja nemusím dať pozor na to, že tam za sebou niekde sekne, lebo je podpájaný od seba. A ten obrovský rozmer toho, že do jakej hĺbky tantra vlastne tie meditácie, ale tá všetká práca, čo sa toho týka, na tom rozvoji, na tom raste toho človeka, týmto smerom, že jaký má hlboký dosah. Že ja tiež dlho pracujem na sebe, pravidlo tiež, cvičím dlho, získal som tiež určitú aj jemnosť, aj ten cit, aj som to telo precítil. Ale táto skúsenosť pre mňa v tejto oblasti bola momentálne prekvapujúca a pozerám sa na to, že čo vlastne prepája tieto dve tradície, alebo vlastne túto tradíciu a jednotlivé tie aspekty toho v tom rozpoznávaní človeka seba samého. A tým zážitkom v podstate môžeme nadviazať na ten zážitok, keď si mi povedala, že ak si vysela to dole hlavou, čo sa ti dialo, jak teda môžem o ňom vlastne rozprávať, tak tam ide o to, že sa človek môže rozpoznať na tých vyšších úrovniach. Čiže u Marianky došlo k tomu, že sa prepojil vlastne s vlastným duchom, s vlastným rozmerom svojho bytia, kde mohla pocítiť, že vlastne tá akoby privnutosť k telu nie je celkom to posledné alebo to prvé. Že vlastne za tým je ešte kopec našich súčastí energetických a vlastne, že ich môžeme aj vlastne prežiť. Aj zo veľkej hĺbky. Jak tiež aj, čo som si ja všimol, že ste krásne vchádzali do tých rytmov vlastnej DNA, ktoré má vlastnú otáčku, vlastnú rýchlosť, vlastnú hustotu. A že keď je takto vyladený človek, ako ste napríklad prišli vy, že ste si dovolili prísť a hneď sa do toho uvoľniť, čo vnímam, to je ten čistý ženský princíp, ako by ste mi to deklarovali akože úplne nádherne, že zavesím tú ženu, ona sa mi v tom, dá sa povedať, akoby, že rozleje v tom cvičení. To znamená, že ide v tom cviku a ide hneď uvoľnená, hneď si, dá sa povedať, že dovolí prežívať každý jeden okamih, aj každý jeden cvik v tom. A toto sa mi nestáva vlastne v bežnej praxi, že vlastne dlho musím učiť tých ľudí, než si vôbec zvyknú, aby som ich zavesil, alebo niečo s nimi spravil. A keď už sa to podarí, tak potom začnú tie prudké ťahy, kde vlastne človek spolu od seba odpojený nejakým spôsobom necíti sa, aby aj vlastne aj v tých náročných pozíciách ste fakt ako do toho dokázali vojsť a byť tam v tom a nechať si to uvoľniť, čo je pre mňa akože fakt skvelé. Lebo keď sme išli do toho systému, že do výkonu, tak iný tréner alebo iný človek, ktorý toto prevádzkuje, tak bude šlapať hlavne potom, aby ste išli do výkonu. Ale to vlastne ja to vnímam, že to potom tú ženu i nedovolí byť ženou a pocítiť tú silu aj seba samej, i ako keď tam človek vôjde do toho, že a teraz budeš robiť 25 cvikov v týchto taktoch a presne a rýchlo. Lebo to je skôr ten
mužský princíp, ale keď som to takto premietol na ten ženský, tak myslím to akože fakt, že fakt som to mohol zažiť sám a vidieť ten rozmer ženy ešte zase inak, že vlastne ste spravili veľkú službu ostatným ženám, aj tým, ktoré tu boli, pretože ich budem vedieť nejakým spôsobom inak usmerniť alebo ukázať, že ako je to inak. A ja by som, ak by som mohla k tomu povedať, že aby tí, čo ešte neboli si niekedy na pravile, a aby ste sa nezlakli, že proste prídete na prvú hodinu k Igorovi a rovno vás zavesí dolu hlavou. Čo sa len tak medzi dverami, tak nebolo to tak. My sme k tomu sa dostali postupne, že sme tam fakt mali aj rozcvičku, kedy sme sa postupne zoznamovali vlastne s tým systémom a v podstate aj s celou konštrukciou, pretože ako, asi dáme také nejaké iné videjko alebo prestríž, ako teda toto pravilo vyzerá pre tú predstavu, takže my sa postupne s tým zoznamovali a Igor, nakoľko je vnímavý a už teda má odcvičené roky a roky na tom pravile, tak proste zhodnotil, že čo je pre nás najlepšie na ten prvý raz, že kam sa môžeme až vlastne posunúť v rámci tých techník a tých zavesení a naťahovaní a samozrejme, ako aj hovoril, že my tiež už tak, ako robíme roky tantru, masáže, holistický výcvik, tak aj my poznáme svoje vlastné telo a limity. Takže sa to všetko krásne stretlo, skombinovalo, takže sme mohli až ísť do takýchto vecí hneď na prvej vlastne hodine. Bolo to niekoľko hodín, ale na prvom stretnutí proste sme si dovolili sa rovno zavesiť aj dole hlavou a bolo to akože úplne geniálne. Za mňa k tomu ešte poviem toľko, že bol som teda veľmi prekvapený, že na prvýkrát som sa aj mohol robiť také veci, čo niekedy s ľuďmi nemôžem spraviť aj na 5. alebo 10. krát. Že, no, to vážne. Ale zase ten rozdiel je v tom že na to, aby som ja mohol s tými ľuďmi robiť to, čo som robil s vami, musia byť uvoľnení a musia byť v dôvere v konečnom dôsledku. A vy tým, že ste boli vlastne sami v sebe, tak som mohol nechať tvoriť tú vašu energiu v tom, aby sa v tom nejakým spôsobom vyžili, ale pritom dosiahnuť aj to, čo som vám chcel ukázať. Čiže ja som nastavil len nejaký cvik, aby ste si ho užili. Ja zase som mohol dať iný cvik, aby ste si ho užili. Keď to sa stáva od tých ľudí, ktorí sú vlastne nepracujú takým nejakým spôsobom viacej na seba, aby sa cítili, tak ten postup je úplne iný. Tam fakt musíte ísť od piky, od podlahy, jak sa povie, a teda naučia, aby sa tie myslery poprepájali, aby vedel, že aj tá pravá ruka vie, kedy má zabrať, aj tá ľavá noha alebo akokoľvek. Že to nie je rozhádzané, keď príde človek v takomto nastavení. Po takej práci, ako ste vlastne odviedli vy, lebo to beriem z toho pohľadu, že ste museli teda odviesť veľmi veľa práce na sebe, aby ste si dovolili sa akože prísť, lahnúť si, alebo dať sa zavesiť, alebo čokoľvek a vlastne vyskúšať si v plnom prežívaní každý ten pohyb. A pre mňa je vlastne tento rozmer, ktorý ja vlastne sám preferujem, že to nie je o tom, že naozaj dokázať 250 cvikov a nabúchať ich za hodinu, aj bol výkon, aby sa človek naučil žiť a cítiť a prežívať a vlastne mohol poznávať inak tú kvalitu toho života a vlastne aj sám sebe si tú energetiku nejakým spôsobom zosúladiť, napojiť sa na ňu, aby vedel v tom živote normálne fungovať. Dobře. Já zatím ještě nebudu mluvit o svém zážitku, já bych vrátila slovo zpátky k tobě. V tom smyslu, že my se tady o něčem bavíme a možná, že naši diváci, posluchači vlastně nevědí, co je to pravilo. Že nevědí, že je k tomu nějaká konstrukce, že nevědí, že je tam možnost se uvázat, že jsou tam nějaké principy a kroky, aby to bylo bezpečné a účinné a že možná nevědí na všech úrovních takových těch praktických, víš, k čemu je to dobrý se nechat uvázat a celkově k čemu to to je, tak jestli bys tohle mohl říct.
Áno, v podstate pravilo je staroslovanská tradícia, stará technika, ktorá sa vlastne používala na jednak udržanie kondície, udržanie zdravia, aj ten rozmer, ako som vlastne rozprával. Na to slúžila drevená konštrukcia pôvodne na klasických lanách, kdežto ja už mám spravené vlastne štúdio týmto spôsobom, aby som mohol cvičiť aj pravilo, aj cvičenia alpha gravity, pretože tie dve cvičenia na seba síce súvisia, ale potrebujú trošku iné technické podmienky na to vytvoriť. Takže ja som to už vlastne stával hneď takto. A čo sa mi, dajme tomu, neosobne na tom páči, že po tej zdravotnej stránke, že ten systém je postavený tak, že spolupracuje vlastne s tým telom ako takým a vlastne sa napája na tú jeho vlastnú inteligenciu, že vlastne keď je človek nejakým spôsobom deformovaný alebo teda skrátené niektoré časti, že tento nástroj dovoluje tomu telu samočinne sa napraviť podľa toho, ako to telo naozaj potrebuje. Že to nie je tak, ako keď prídeme niekde na fyzioterapiu alebo niekam a človek má teda nejaký ten problém a ten fyzioterapeut začne s vami cvičiť podľa toho, že tak je tam teraz skrátená ruka, začne podľa tej ruky a robí iba, dajme tomu s tým, alebo s nejakými časťami. Kdežto tuto sa otvára tá inteligencia vlastného tela a to telo presne vie, čo má uvoľniť prvé a tá technika tomu dovoluje to urobiť. Čiže toto je pre mňa akože fakt, že skvelý. Toto bolo prvé, keď som k tomu prišiel, čo ma oslovilo, že vlastne ukazuje to vlastne tú inteligenciu, čo stvoriteľ vytvoril ako telo a že teraz ono sa môže plne prejaviť v tej celej kráse a vlastne keď to človek nechá prejsť, tak prejde potom aj tými ďalšími úrovňami toho seba poznávania, lebo jak teda odchádzajú samozrejme aj emočné a stresové situácie z toho, pretože to dodáva veľa vnútornej energie. Dáva to radosť, dáva to kreativitu v podstate, že rozvíja to aj po tejto stránke. A tam bola tá otázka ešte k tomu, jaká, lebo som... Tej bezpečnosti v podstate. Ja aj v tej bezpečnosti. V konečnom dôsledku dá sa povedať, že pravidlo samé o sebe bezpečné je, aby som povedal, že bezpečnosť záleží od toho človeka, ktorý s tým pracuje. Pretože ja som presvedčený o tom, že ten, kto s vami pracuje, by mal byť najprv prepojený sám so sebou a potom prepojený s tým človekom, s ktorým pracuje. Pretože ono to není iba tak... Niekto si povie, že to je iba tak, že prídeš, uviažem ťa, zavesím ťa, však ako dneska tie technické vymoženosti sú veľmi veľké, čiže materiály sú veľmi kvalitné, čiže po tej bezpečnostnej stránke tam není problém. Tam ide o to, že aký je ten lektor alebo aký je ten človek, ktorý vás vedie. A na čom vlastne, o čom mu ide, čo vám chce priniesť nejakým spôsobom sprostredkovať. A myslím si, že tá bezpečnosť vlastne stojí na ňom. A na tom, ako je on nacítený a vie odhadnúť vašu energetiku, to, čo človek dokáže spraviť, aj to, aby videl, že keď je fakt, že dosť. Lebo ono v podstate, čo mám sám skúsenosti, tí ľudia by vládali dlho ísť a keď si dá chvíľku prestávku, zase dokáže ísť, ale on si neuvedomuje často, že by vlastne plýtval so svojou energiou, ktoré vlastne nemá nejakým spôsobom až do takej hĺbky nejak precítenú a zmapovanú, že vie, kedy je fakt, že dosť. A ďalšia vec k tej prepojenosti je to aj o tom, že mnohí si myslia, že
aj keď cvičia možno iné veci s inými ľuďmi a robíte len asistenta, že to nie je o tom robiť, že to je iba asistent. V konečnom dôsledku ten asistent, ktorého v podstate robím, je to o značnej vzdaní úcty k tomu človekovi, ktorý sa odhodlá skúsiť vôbec toto. Pretože sám som to začínal, sám som prechádzal cez tie náročné začiatky. Teraz je to už prechádzka ružovým sadom v podstate, lebo všetky úpony alebo všetky tie materiály, ktoré dneska mám, sú všetko už profesionálne. Ale ja som začínal, keď sme si uvazovali len takú handru a staré chemlonové lano, čiže tie úchopy na ruky, ako sú teraz, neboli. A bolo to vlastne tou pôvodnou technikou aj viazané. A to lano, že sakra teda rezalo, to boli iné zážitky. Takže dobre viem, čo za tým všetkým je. Sám som si prešiel vlastne vtedy tými bolestiami, alebo tým, že čo dneska mi to povie, že cíti zápestie alebo nohy, tak to ešte nevie, čo vlastne za tým bolo všetko iné, že som to prešiel do tejto kvality tohoto. Ale zase to prinieslo to, že keď dávam toho človeka do tohoto cvičenia, tak cítim úplne inú úctu, úplne iný obdiv do toho, keď sa do toho dá. Lebo ja viem, čo za tým všetkým som sám prežil. A viem, keď sa ten človek prvýkrát zavesí, čo tam prežíva, aj keď teda už úplne v iných podmienkách, ale jednoducho to mám v sebe. Takže to je úplně o něčem jinom. A já bych tedy pozdílela svůj zážitek s visení hlavou. A pro mě je to zajímavé v podstatě z hlediska té paměti fyzického těla. Když jsem se šla zavěsit hlavou dolů, tak mě vlastně Igor upnul za členky a okolo ano, nártou a okolo nártou. A já jsem měla takovou nejistotu a obavu, jaké to pro mě bude, když budu mít tu hlavu zvednutou kousek od země. Měla jsem obavu, co se týkalo té hlavy. Vůbec mě nenapadlo, že bych mohla cítit jakýkoliv problém v oblasti těch chodidel. A Igor mě pověsil a první, co já jsem zacítila, bylo vlastně bolest právě v těch člencích a zase jsem to slovo zapomněla. Nártech a byla to úplně svíravá fakt bolest, až takový oheň, jako kdybych tam měla, mě tam něco pálilo. A narušovalo mi to ten v podstatě příjemný prožitek z toho, že se mi pomalu uvolňuje tělo, že se mi klouby uvolňují, šlachy, pánev, chrbtice, obratle. A ta bolest mi nedala vlastně si to užít a já jsem si tam zvažovala, jestli tu bolest budu překonávat, což bych zvládla. Tak bych se do ní možná víc uvolnila, že bych to víc rozdýchala. A na druhou stranu jsem měla pocit, že tentokrát, že už to celý ten komplex, do kterého vstupuju, je pro mě tak neznámý a nový, že nechci překračovat nějakou svoji další hranici, když vlastně nemusím. Ano. Takže jsem řekla poměrně rychle Igorovi, aby mě svěsil dolů, že mě prostě ty chodidla bolí. Tak mě samozřejmě Igor velmi opatrně svěsil dolů a já jsem odpočívala a ten zážitek jsem si v sobě nechávala tak probíhat. A potom po chvíli mě vlastně se vytanuly vzpomínky, jak jdu někdy v 16, v 17 po schodech, někde v Praze a najednou se mi podvrkla noha a já jsem spadla. Z ničeho nic. A že takových zážitků, kdy jsem měla vlastně na obou nohách ty členky různě vykloubený, vypadlý, ty vazy potrhaný, takže jsem jich prostě měla za svoje mládí
a pak i za svůj život dál docela hodně. A ta bolest, i když to bylo jakože vyléčené, tak ty trhlinky a ta bolest tam zůstala. A možná i s tím spojená emoční bolest, do toho jsem se zatím nedívala, protože na to nebyl čas. A najednou se to tam vlastně tím pověšením, tak jak já si vysvětluju, tak vlastně se to uvolnilo všechno do té původní polohy, jak by to mělo být, nebo blíže k té původní poloze, protože v této ještě není. A najednou se vrátily vlastně koncentrované všechny ty bolesti, které já jsem postupně v těch pádech zažila. A možná, že teď na mě vidíte i slyšíte, že ty emoce se tam ve mně objevují, vyjadřují a že se mi chce i trošku plakat. Takže já jsem teď autentická, aby vy jste i pochopili, o co v té technice pravilo jde. No a já vlastně mám teď možnost zpracovat, ať už technikou pravilo, nebo jinýma technikama, svýma meditacema, masáží, esenciálními oleji, prostě to všechno, co umím, já s tím můžu pracovat dělej. A možná, že zrovna tohleto je něco, co mě v životě bránilo dělat ty bezpečné kroky a napredovat opravdu tím směrem, kam chci. A aby se mi tam dařilo, že možná mám někde nějaký program toho, že prostě když půjdu, tak zase spadnu. Ale já jsem vlastně o tom programu nevěděla a hledala jsem ho mnoho let a je možné, že teď jsem ho našla, že je to pro mě něco důležitého, co mě pomůže vlastně v naplněnějším a bohatším životě v dalších letech. Takže jsem to tak komplexně sebeterapeuticky teď shrnula, tak jak to vidím já. A dávám slovo Igorovi. Čo si zhrnula veľmi pekne. A akože podotknúť k tomu túto vec, že pri tomto cvičení sa uvoľňuje veľmi veľa blokov, ktoré sme vlastne zažili v našom živote. A ja som to vlastne spomínal v mojej audioknihe k pravidlu a k cvičeniu, že vlastne keď som začínal, tak ja som mal ukrutnú bolesť v tomto ramene v jednom bode. Mi sa to tedy vlastne stalo u toho majstra, keď som sa učil teda nový cvik a na tú jednu stranu sa mi nedalo otočiť vôbec. Ja som tam ten bod vlastne zbadal. To bol vlastne to je tam vlastne mikrobod. A vlastne bolo to miesto, kde bola ukrytá agresia k životu. Ja som tam fakt v ten moment rozpoznal, vedel som, že čo tam presne je. Takže to, čo popisuješ, je normálny proces, že sa vyplavujú mnohé veci, mnohé zranenia, mnohé veci, ktoré sme vytláčali v tom našom živote. A či sa nám to zjaví cez spomienku alebo cez nejaký vnútorný obraz, alebo príde aj, stáva sa teda aj to, že naozaj človek príde aj do slz. A teda nie len z toho priestoru, teda, že čo sa tiež niektorým stáva z priestoru vlastného ega, ale z priestoru toho, že sa rozpomenie na nejakú udalosť a vlastne on si v ten moment môže nejakým spôsobom poliečiť. Často sa stáva to, že v ten moment sa ona zrovna preliečuje a uvoľňuje. Alebo že stačí už potom nedlhá práca a tento blok dokáže opustiť telo. Vnímam to tak, že keď určité veci v nás dozrejú a môžu opustiť našu fyzickú úroveň, čo sa týka na úrovni tela, a už nie sú potrebné pre naše bytie, ale samočinné tiež ešte neodídu, lebo je to v tom svale vlastne ešte zamknuté, lebo tým, že my sme stále v krči, nevieme sa uvoľniť,
Takže aj tie stresy alebo to, čo prežívame v živote, vlastne sa akoby lepí, zhmotňuje v tých svaloch alebo v tých jednotlivých častiach a vlastne my keď sa začneme takto zase spätne spájať so sebou a sa najprv rozoberieme, po tej jednotlivej časti sa presítime v každej časti a zase poskladáme, tak vlastne môžeme tieto rôzne emočné bloky alebo traumy alebo čokoľvek vlastne tiež rozpracovať z tých motivov, aby sme sa mohli posunúť ďalej. Lebo vnímam aj tú vec, že na jednej úrovni človek, ktorý na sebe spirituálne pracuje a nevchádza do toho, aby pracoval na sebe aj po tej fyzickej úrovni, čiže nemá v tom cvičenia, nemá v tom ten nejaký komplex, ktorý to zahrňa, tak sa posúva do určitej miery a potom ostane stáť, lebo ho vlastne nepustí ho tá hustota tej vibrácie toho tela. A vlastne tým, že sa človek takto dokáže s tým telom spojiť a uvoľňovať tieto veci, tak aj vibrácia tela a energetika vlastne môže napredovať ďalej. Pretože mnoho ľudí si myslí to, že keď na sebe spirituálne pracuje, že to je úplne všetko, ale zabudáme na to, že máme prepojiť vlastne to nebo s tou zemou a to je vlastne cez to telo a cez tú hmotu. A rozvíjať to, že súčasne, pretože tá duša potrebuje to telo, aby fungovalo. Ak má aj napredovať a vyvíjať sa a zažiť to, čo má, aby aj dostávala tie možnosti k tomu za jedno a za druhé, že keď my pripúšťame tie blokácie alebo tie zranenia, tak Ne. Nevypustila si. Nevypustila si to dobre. Necháme Mariánku teď Áno, něco nech sa páči, pozdílet. Mariánka, hej. Teda k môjmu zážitku spravila, mne sa to celkovo veľmi páčilo, pretože sme toto niekoľkokrát aj s Oxeniou si hovorili, že som aj ja mala možnosť sa vlastne na nejakú konštrukciu zavesiť úplne v plnej odovzdanosti, s vedomím, že ma to udrží a že sa tam fakt môžem do toho uvoľniť a skúmať seba a svoje telo. A tak ako sme do toho išli postupne, tak som mala fakt možnosť si precítiť každú jednu časť svojho tela ešte do väčšej hĺbky a do väčšej miery. A mne sa to spojilo aj s tým, čo som robila bojové umenia, že tam nás náš tréner viedol k tomu práve sa pozorovať, vnímať, ako naše svaly fungujú samostatne ako v mojom tele a takisto aj v kooperácii s niekým druhým, keď som cvičila, lebo bez správneho pohybu to proste by som to nespravila. A to isté to bolo aj tu, že tým, že som sa fakt pozorovala, tak som bola schopná tie prvky hneď urobiť a som si tam mohla fakt precítiť, čo sa mi uvoľňuje, čo bolo úplne paráda, že som si tam mohla proste chvíľku vydýchať, užívať si to, jak sa krásne všetko naťahuje. A teda Igor mi to doprial o minútku dlhšie tam byť, lebo sa mi to proste páčilo. Jak sa mi, aspoň u mňa dneska, sa mi veľmi naťahovala vlastne spodný chrbát a kostrč. A čo bolo super. A jak už spomínala pri tom visení z toho, teraz za tie nohy smerom hlavou dole, tak mi sa to veľmi páčilo, lebo proste to bolo úplne super, že celá moja chrbtica sa ponaťahovala. A ten zážitok tam bol to, že môj vnútorný pocit bol, že aj keď som vedela, že visím rovno, fyzicky rovno, kolmo, tak som mala pocit, ako keby som bola proste takto na šikmo. Tak to bolo tiež také zaujímavé teda cítiť, že aký môj vnem a tá realita bola iná. A teda už si to o tom popísal, že prečo sa to dialo, tak to bolo zaujímavé tiež to tam zavnímať. A no, asi tak zatiaľ. A já k tomu teda dodám ještě ten svůj luxusní zážitek. Pocit svobody, kdy mě Igor vlastně pověsil za členky i zápestia a vlastně to byly 4 provazy, že? Áno. A pomalu mě zvednul vlastně do výšky nad podlahu
A nejdříve jsem si říkala, no to já se budu bát tak věšet a najednou, jak jel pomalu, tak já říkám, je v tom dobře, ještě, já bych se nechala vytáhnout nejradši ke stropu, což teda si neudělal, ale každopádně jsem visela dost vysoko nad zemí a najednou jsem pocítila takový nával svobody, že můžu tím tělem hýbat vlastně jinými způsoby, než když jsem, ať už na nohách, nebo třeba na rukách, nebo válím sudy, tak najednou jsem mohla vlastně do všech směrů se pohybovat. A to pro mě byla fakt taková radost, cítit to pravilo, tu sílu a bezpečnost, která mě drží a zároveň tu svobodu pohybu a to moje tělo úplně samo už si chtělo dělat mosty a už nějaký sklapovačky chtělo dělat. Až takový pocit, že to prostě jako znám, nebo že jako co. Čo si do značnej miery aj robila. Asi jsem to do nějaký... Aj ten mostík si sa snažila robiť, aj tie sklapovačky, takže jo. aby si nepovedali, že si zase vymýšľala, ona to aj robila. Jo. A vlastně to bylo tomu tělu příjemný. A zároveň z té radosti samozřejmě to byla euforie, to znamená, že už se mi tam do těla vyplavovaly určitě nějaký takový ty radostný hormony, a což si myslím, že je na jednu stranu fajn a na druhou stranu, že v tom hrozí trošku to nebezpečí, že bych to tam fakt mohla přešvihnout. Jo, na poprvé, takže jsem si to tak užila a pak si myslím, že jsem tak ve správnou dobu řekla, že stačí. A když jsi mluvil ještě o tom ženském principu a mužským, tak vlastně jsem to celé dělala, bych řekla, z toho ženského principu, že to šlo z toho mýho klidu a uvolnění, tak pak tam přicházelo napětí, ale vlastně nejdřív tam byl klid a uvolnění. Kdežto já, kdybych pokračovala na základě té euforické vlny, tak ono by mi to šlo, ale už bych šla z toho chlapského vlastně. Což zase jsou zajímavé věci, které mě to pravilo učí nebo mi ukazuje ten rozdíl toho fungování. Keď sa mení tá energetika ženskej polarity na mužskú v podstate. Tuto to bolo cítiť a v podstate vy ste na 90% odcvičili alebo odrobili tú robotu naozaj v plnej ženskej energii, čo som teda akože milo prekvapený. Ja taky. A je to, no áno, práve tým, že ľudia sú naučení tlačiť, tak potom to prejavujú vlastne v tom cvičení. Vy ste dokázali sa udržať len v tom byti. Toho, že vlastne, áno, treba na to vyvíjať nejakú silu, ale je to čistá sila, nie je to sila v agresii. Keby si bola prešla do toho druhého stupňa, že ešte si tam bude niečo dokazovať, tak už vlastne používáš tú síce mužskú, ale už dá sa povedať, že tú agresívnejšiu časť, lebo sa znásilňuješ sama seba. Tuto si vošla do tej, že keď som v tejto ľahkosti, je to môj priestor, je to ženský priestor rozpínania a uvoľňovania a je skvelé, že si rozpoznala to, že keby si to ešte išla ďalej, tak ja by som ťa síce povedala aj tak dole, či by si chcela, alebo nechcela to ako tam, ja tú hranicu akože poznám, ale na to, že by si to si skúsila akože hej, poťaľ, ale inak to sú veľmi, veľmi, veľmi jemné hranice medzi všetkým. Tam vlastne v tomto cvičení medzi všetkým sú veľmi tesné hranice, že tam sa to len tak ide po hrade, že kedy dokážeš vojsť aj do tej agresie alebo do čohokoľvek, pretože tuto sa tiež rozvíjajú v určitej kvalite toho cvičenia tie archetypy zvierat. Oni tomu hovoria vlastne, že
zvieracia sila. A Já ti trošku skáču do řeči, já se omlouvám. Pro mě je tohle téma, co si teď otevřel, čili ty zvířecí archetypy, plus ještě síla, šlach, o čemž jsme zatím tolik nemluvili. Je to pro mě moc zajímavý a jistě věřím, že i pro naše posluchače nebo diváky. A já bych to téma ráda nechala třeba na příště, aby jsme se do něj mohli víc ponořit. A ještě kdyby si prosím tě mohl říct, kde najdou naši posluchači, diváci tu tvoji audioknihu. Jestli na ní dáme link, ale řekni i môžeme dať link. A v podstate je to na YouTube, je to na moje meno. Keď si dajú Igor Ondruška na YouTube, tak síce je tam niekoľko tých ľudí ešte pod týmto menom, ale keď tam dajú buď pravidlo, alebo podľa toho, keď sa dá to pravidlo, tak tam už vyskočím určite ja. A vlastne aj tej konštrukcie, alebo to, jak to tu vyzerá, je vlastne teraz nový spot urobený, ktorý je tiež aj na YouTube, čiže môžu vidieť, ako tá konštrukcia vlastne vyzerá. Je to minutový shot, kde vidie teda, že jak sa na tom asi dá robiť, alebo niečo podobné. A tam si vlastne otvoria aj k tantre a k týmto veciam, pretože naše kanály sú prepojené, tak a tam je vlastne všetko, aj adresa, aj telefon. Dobře. Mariánko, chceš ještě něco říct? Celkovo k tomu pravidlu, čo sme dneska boli, sa mi práve páčilo to, že tak ako aj my pracujeme v tantre, v holistickom výcviku, aj v terapiách, veľmi cez telo, kedy uvoľňujeme rôzne emócie, proste nevyjadrené emócie, traumy, stresy, čokoľvek. A už za tie roky sme nielen, že s klientami tak pracovali, ale aj sami so sebou. Tak to isté nám pomohlo za seba aj mne dneska to pravilo, že ešte viacej som mohla zavnímať, že čo ešte trebárs nemám vyjadrené a je potlačené. A bol tam aspoň za mňa strach práve to, že z toho, že sa nemôžem zrazu hýbať. Ale s tým, že už som vedela, že tam niečo je, takže som napriek tomu strachu do toho chcela ísť, pretože som vedela, že následne potom, keď to prekonám a spracujem si to a vyjadrím to nejakým spôsobom, tak ten strach proste zmizne, lebo sa tiež potom do toho uvoľním. Takže veľmi som sa z toho tešila, že som to tam síce ten strach zavnímala a aj z toho proste, ak mi tam len pripol tie členky a začal ma dvíhať, takže tak ako som sa z toho tešila, tak som mala aj strach, ale potom to odišlo a fakt mohlo nastať u mňa potom to uvoľnenie a užívanie si. Takže určite odporúčam každému, kto bude mať cestu okolo Hornej Súči, aby sa zastavil. A nejdřív, aby zavolal a objednal si. Áno, áno. Ano, ano. Ďakujem. A já k tomu ještě dodám, že tantra pracuje s principem napětí a v napětí se uvolnit také. Tam v podstatě se jedná o zrušení a když si představíte nějaký vyšší stádium svého zrušení, tak tam vlastně v těle cítíte napětí, které mermomocí se chce uvolnit jenom jedním určitým pudovým způsobem. A tantra právě říká, tak v tomhletom napětí, v tomhle vzrušení se uvolní, ale uvolní se dechem. Uvolní se jemným pohybem, jiným než kam tě vede pud. A to vzrušení se ti uvolní do těla a ty potom můžeš postupovat dál zase k vyšší úrovni vzrušení a tam opět se můžeš pozastavit, rozhlídnout, uvolnit. A přesně tenhle ten princip v tantře vlastně přináší uvolnění potlačených emocí, rozproudění kundaliní energie a vědomou práci se svým pudem. A to je něco, co se vždycky, podle mýho názoru, je to něco, co se vždycky hodí v životě, protože to může život obohatit, ulehčit, ozdravět člověka. A já budu přemýšlet, jak to souvisí se šlachama. A
možná bych na příště velmi ráda udělala nějaké povídání na téma šlachy, archetypy, že to zvíře já jsem tam i pocítila nějaké, když jsem byla zavěšená. V tanci také používáme archetypy a právě o této práci, kdy vlastně se dovedu k nějakému stresu, což může být z natažení. Hej, áno. Jo, a vlastně jak se v tom dokážu vědomně uvolnit. Alebo aj starých strachov z iných Alebo prežívaní tak, životov, ktoré tak. sa jednoducho začnú vynárať, ktoré máme vytlačené. A chcel by som ešte rozšíriť tú jednu vec, ktorú si tiež uvedomujem pri tom, že tak ako vy ste objavovali vlastne ten rozmer, ktorý ste nejakým spôsobom poznali a nepoznali, že vlastne niektoré tie naše zranenia alebo emócie alebo čokoľvek sú ešte skryté iným spôsobom inak a že vy vlastne pracujete na tom tým smerom, ktorým pracujete a dosť ste si prepracovali a teraz objavujete nové, tak ja toto isté zistenie mám zase naopak. Čiže cez toto pravidlo, cez toto cvičenie tiež som bol schopný niečo o sebe prepracovať, niečo zmeniť, nejak sa rozpoznať. A tiež nachádzam cestou tantry, že koľko vecí tam ešte je, že ono mi to príde také, že ako by sme niektoré veci mohli urobiť v nejakom jednak úseku toho vývoja, ale aj cez určité techniky, lenže vlastne keď dozrieme do toho, že sme možno silní, tak môžeme vojsť do tých emócií alebo do toho prežívania a tie zranení, ktoré máme v tej intimnej stránke vlastne a vlastne vypratať to všetko odtiaľ von a dať tomu vzduch, keď je už to hmotné telo uvoľnené. A zase, ako tak pozerám zase z tej vašej stránky, že vy keď ste prepracovali hodne tú vnútornú ženu, ten princíp a vlastne to, čo to skrýva, tie emócie alebo tú voľnosť. Takže zase ten princíp, že to, čo ostalo v tej hmotnej stránke takej tej živúcej, že ešte to inak doladiť. A v tomto vidím obrovský prienik cez toto dvoje a vlastne ich v sebe zosúľadiť. A ďakujem. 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 Děkujeme za pozornost. Ahojte. Ahojte. Ahojte.